Manažerovi košických basketbalistiek Good Angels blahoželáme k víťazstvu v tomto zápase, aj keď nechcem podrývať, ale neutrpeli sme tak trochu víťazstvo, bolo to vydreté, siahli sme si možno miestami až na to dno. Ja si nemyslím, že bolo určite nejaké, ktoré nám padlo samé, pretože to, čo sme my predviedli, opäť nejakých 32 minút, bola excelentná obrana na hranici fyzického vyčerpania. My sme odišli fyzicky, pretože naši tréneri sa rozhodli sa správne. Sme hrali s obmedzeným počtom hráčok a bolo vidno na hračkách, že sú veľmi unavené a keď si pozriete tie súboje, ktoré museli zvádzať s veľmi dobre stavanými nielen Taliankami, tak to nás stalo extrémne množstvo síl a vybudovať si 19-bodový náskok 9 minút pred koncom bolo rozhodujúce. To, že super sa nevzdal, bolo jasné, to bolo pred zápasom úplne jasné, im išlo všetko. Dneska stratili všetky možné možnosti na postup do play-off a družstvo, ktoré bolo losované z tretieho koša, takže medzi prvými 9 dneska je vyradené a je to dosť veľké prekvapenie Euroligy. Naopak, my sme už naozaj definitívne v play-off. Pridajme ďalší cieľ, o týždeň Moskva. Ja som dievčatám povedal, že proste my sa musíme sústrediť na zápas v Moskve a zápas s Montpellierom, pretože to sú zápasy, ktoré už dneska definitívne rozhodujú o tom, z akého miesta pôjdeme do play-off a my ideme do Moskvy hrať o možnosť mať výhodu domáceho stretnutia v prvom kole play-off, čo je extrémne dôležité a ja by som bol strašne šťastný, aby po tom, čo Montpellier prehral o 2 body, čo Taranto prehralo o 5 bodov v Moskve a trápili favorita, my sme tam išli vo veľkej pohode a išli sme ich tam viacej ako trápiť.